vlastné víkendové bývanie na Orave. Už ako malé dieťa som sem chodievala, potom neskôr s kamarátmi, takže veľmi rada by som sa sem vrátila. Je skvelá investícia. Výber bude medzi nejakou peknou chatou, drevenicou a medzi pekným, modernejším apartmánom. Rozumiem tomu správne. Presne tak. Izieb koľko? 2, 3. A aký rozpočet na to máte? To tých 240 000 maximum, to už je strop. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.